Ja som raz teda zažil kozmetičku, ktorá vyslovila zásadnú frázu zdrobňovaciu. Neštiponkajú vás očinka. Neštiponkajú vás očičenka. Očinka. Je, Minenku. A mne sa stieži jedna pani doktorka raz na malého. Nebolkajú ho vajka? Lonka a bolka, pozeráme, ale lonka, nebolka. Lonka, bolka, boleli vajka. Tak. Nemáte lonka, problémy bolka, s hemoroidkami? Nebolka.